Ako? Ty sa chceš zavesiť na stôl? Pozor, lebo sa ti šmíka obrus. No, a teraz čo urobíš? No, a teraz nebudeš vedieť... Aha, a teraz si nevieš hopať. No, ako si sa tam dostal? Zletelo. Zleteli orli z Tatry. No, no, to je ťažké, namáhavé. Mamka už nepamätá. Nie, mamka už nepamätá, aké to bolo ťažké. A teraz prečo pláčkáš? Ideme si dole po jablčko. Nastruháme si jablčko, dobre? A budeme papkať. Hej? Anieliček môj. Ooooo. Krutko. Krtek. Malý krtek. Krtek. To je k mamke. No dobre, mamka ťa zoberie. A ideme po jablčko, hej?